prihlásila na tento kurz, lebo si myslím, že stretnutie s native speakerom je veľmi dobré pre deti tohto veku. Nedokážu sa viac menej znížiť na úroveň detí a z toho učenia spravia zábavu a hru. Next we have got a Mr. Eleanor. But what is it? Ktorá spievala doma každý deň, tancovala, super. Iný prístup. Hello, how are you? Hello, how are you? Out, tail out. Man to the side. Man to the side. Arusto-sha, arusto-sha, arusto-sha-sha. Myslím, že sa na ne nalepilo dosť za ten týždeň. Pravou formou, že sa naučia tú angličtinu, to ľahšie pochopia, jak na vyučovanie. Je prínos to, že musia konverzovať v cudzom jazyku 4 hodiny denne. Záujem zo strany detí a najmä teda rodičov, pretože je to ovplyvnené aj rozhodnutím rodiča. Myslím, že je počas tých rokov pomerne veľký. Vždy z daného ročníka sa nám prihlási minimálne 50% detí, aj napriek tomu, že teda je to aj za finančnej participácie rodiny, ale takmer 50% prispieva rodičovské združenie. Ozvite sa nám na www.class.sk, ak chcete takúto angličtinu aj vo vašej škole.